Od nepamäti praveku dávnej minulosti bol muž lovcom, ktorý lovil. Musel sa postarať o to, aby kmeň a rodina v kmeni mala čo do úst, prípadne aby mali čo jesť. Milatka, a keďže pobyt v prírode a v tejto divočine a okolí naozaj vo mne vyvoláva lovecké pocity a celým mojím telom loncuje volanie predkov dávnych lovcov prérií, a ja dnes ulovím rybu. Ako hovorí príručka k prežitiu, ak ste hladní, ulovte rybu. A keďže som hladný, otvorím si tieto sardinky a použijem ich ako návnadu k uloveniu svojej ryby. Nejedna lačná šťuka či mlsný ostriež ulakomí sa na fajnovú sardinku. Navnadím. Dnes už viem, prečo som bol vo svojom love rýb taký neúspešný. Ryby, a je to jedno, či je to kapor, lieň alebo čerebľa, si veľmi dobre pamätajú mená a tváre tých, ktorí chcú siahnuť na ich krehké životy v plytkých vodách rybníka, ktorí sú ich predátori. A keďže som tu už druhý deň, ako si som podvedome pozabudol na to, že ryby si zvykli na moju tvár, na moju chôdzu a moju charakteristiku. Preto som prikročil k zaujímavému zálesáckému triku. Nalepil som si fúze, a ryby ma už nespoznajú. Samozrejme, musel som urobiť aj ďalšie zálesácké opatrenie. Totižto, počas svojho rybolovu som počúval krásne, nádherné skladby z môjho mobilu. Je to krásne spojiť hudbu a rybačku, ale ryby vnímajú svet cez vibrácie, cez otrasy a vlnenia. A takisto poznajú skladby, ktoré som pri prvom neúspešnom rybolove počúval. Preto som vymazal všetky skladby zo svojho mobilu a cez Web and Walk, Surf and Music som si stiahol neobmedzené množstvo krásnych nových skladieb, ktoré ryby ukrutnice ešte nepoznajú. Teraz sa rybky tešte na moje lovecké umenie. Nový music, nový fúzik. Tešte sa. No, nie že by som nechytil ani jednu rybu. Ba naopak, chytil som ich množstvo, veľké množstvo, ale pustil som ich. Sú to tiež živé tvory a nech si užijú toto leto. Nevieme, aká bude zima, preto púšťam ryby, nech si leta užijú. Avšak musím sa na zajtra dostatočne posilniť, čaká ma ťažký deň. A veľkí muži musia jesť veľké množstvo jedla. Ak chce naozaj nabrať formu muža a tvar krotiteľa a lovca, musím si dopriať zdravú výživu, plnú jedla a vitamínov. Preto som si skočil do dediny, do obchodu po špekáčky. Neviem, ak ma pritom napadá veselá historka z četovania. Raz mi Milada napísala, bolo to krátko po tom, čo sme sa zoznámili na Duchonke, a povedala mi: Julo, copak ty máš na bžuše nejaký špeky? Lenže ja od zajtra už nebudem mať špeky, pretože zajtra ma čaká ťažký výcvik. Ohnisko. Ohnisko v sebe skrýva množstvo tajomstiev a dovedností. Ohnisko s veľkým O. Na vytvorenie naozajstného pravého ohniska potrebujem kruhový tvar podľa možností v tvare kruhu. Pomocou neho si označím vonkajší obvod ohniska, ktorý ohraničuje priestor v okolí, a vnútorný obsah ohniska, ktorý bude hniezdočkom pre lakotné plamienky. Priestor, ktorý mi vznikne medzi dvoma kružnicami v pomere vzdialenosti k stredu 3,14, vychádza priestor, kam môžem uložiť kamenie, prípadne aj skaly. Milatka, nadišiel čas večere. Nemám však zápalky, nemám zapaľovač, dokonca ani zlatisté slnko neponúka svoje hladkacie lúče, aby mi cez školský mikroskop a jeho šošovku číslo 5 doprialo troška ohníčka. Avšak neopúšťa ma vynaliezavosť a spomenul som si na vynález pračlovekých predkov. 2 kamene. Vykrešem z teba oheň, kameň. Hoci ohníček veselo plápola, mne do smiechu nie je. I nie jedna horká slza skane políčku. Som tu sám ako starý morský vlk. Milatka, ale viem, že musím vydržať. Chlapsky zaťať ruky a pesť a vydržať túto ukrutnú samotu. Viem, že nás čaká mnoho spoločného, veľa krásnych spoločných prežitých chvíľ, spoločných zážitkov, napríklad Festival Music City vo Zvolene v septembri. A tam sa vydovádzame do sítosti i veľa veselo sa nasmejeme. Musím však vydržať. I am sailing
the water of the sea. No, nejak takto je to, neviem to celkom presne, ale Milatka, stiahni si to cez Web & Walk. Rod Stewart, on je z toho slávneho rodu Stewartovcov.